Ticho, deti, počujete? Ježiš Kristus, príjmete koľadníkov. Vítajte, poďte ďalej. Prišli sme vám zaspievať šťastie, zdravie zaželať. Nech sa vám vždy dobre darí a nech vás obídu čari. Deti chodia po dedine, od domu do domu. Jak vinšujú, tak vinšujú. Prišli sme vám i my povedať, že je to vec istá, že nám poslal Pánu z neba, Pána Jezu Krista. Vinšujem, vinšujem, na starostie, na šťastie, na pobožské narodenie, z lesa živnosť, z pohľa pilnosť, od Boha lásku, o susedy prajnosť, v izbe lásku a úprimnosť. Na Vianoce a v roku novom vinčujem vám na stokrát teplé slnko na domovom, dobré skutky s dobrým slovom. Zdravia, šťastia, akurát, aby vás mal každý rád. Vinčujem vám vinče naše, vašim krávam veľa kvaše. Svine od žalúďov tučné budú, ociam zvonec, už je nášmu vinčovaniu koniec.